Ranná show s Viki Chovancovou a Petrom Kováčikom. Dnes je u nás v štúdiu prodekan pre rozvoj a vzťahy s verejnosťou Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave Andrej Brník. Dobré ráno. Dobré ráno všetkým poslucháčom. Ja iba tak na úvod uvediem, že teda keďže pre teba je dôležitý rozvoj a vzťah s verejnosťou, tak my si tu týkame, lebo teda akože budujeme tie vzťahy naozaj neuveriteľným spôsobom. Takže ahoj Andrej. Ahoj Viktória. Ako sa máš? Mám sa veľmi dobre a môžeme si týkať aj na základe toho, že sa poznáme už niekoľko rokov, takže ja som veľmi rada, cítim sa tu naozaj ako doma, takže som rád, že ste ma pozvali k vám do štúdia. No my sme úplne nechceli, ale tak nie je to v našej kompetencii. Samozrejme žartujeme. Pointov, o čom sa ideme dnes rozprávať, je vlastne detská univerzita, a keď si hovoril, že my sa už dlhšie poznáme, tak vlastne aj ja som bola takým tvojim dieťaťom, keď som prišla na Univerzitu svätého Cyrila a Metoda v Trnave, a ty si ma vlastne učil, až som sa objavila tu v Trnavskom. Musím podotknúť, že stále si našim dieťaťom, ešte ťa čaká nejaký ten rok štúdia. A musím prezradiť, že keď som dnes ráno prišiel, bol som prekvapený, že si dokonca aj napiekla. Áno, dnes som piekla. Ale takto preto, lebo možno budeš mojej komisii štátnicou. Však ja som to nejako akože vycítil, ale s tebou nebol nikdy problém, na teba som vždy pyšný a rád. Takže, a tá, samozrejme na Petra, na vás obi dvoch, že ste tu a že naozaj robíte to, čo vás baví a to, čo študujete. Ďakujeme. Inak, keď si už pomínal tie štátnicové komisie, budúci týždeň sú akurát na štátnice, pripravuješ sa nejako na to špeciálne? Vieš čo, na to sa nejak špeciálne nepripravuje človek, pretože to sú veci, ktoré pozná akože z vyučovacieho procesu, hlavne z toho, čo učí, a dookola sa tam stále tie isté otázky odpovedajú, takže na to sa nejak nepripravuje človek, skôr možno niekedy psychicky, lebo tí študenti občas sú takí, že vydierajú psychicky, rozplačú sa. Tak vy ste nás vydierali 3 roky, tak teraz vám to vrácame pri štátnice. Funguje to na teba? Nie je to vždy príjemné, keď sa ten študent rozplače. Väčšinou dievčatá sa rozplačú, hej? Alebo zažiješ to, že sa chce napiť vody a nedokáže to ani zdvihnúť ten pohár, tam, lebo celé to vylieva, tak sa trasú ruky. A tak čo keď má Parkinsona, ten človek to už potom ide sranda bokom, že áno. Skôr je taký ten stres z toho, že sa toho bojí, ale koniec koncov to nie je nič hrozné, veď my sme tam nie na to, aby sme ľudí potopili, ale sme tam naozaj na to, aby sme im umožnili zoštátnicovať. V každom prípade ty sám si absolventom Fakulty masmediálnej komunikácie Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Aj toto zapôsobilo na teba, keď si sa posadil do tej komisie, že budem predsa len milší, viem, aký to je pocit? Ja sa snažím vždycky riadiť hesla, že nerob druhým to, čo nechceš, aby robili oni tebe, takže väčšinou som taký, že pozerám sa vždy na seba, že ako som to bral ja. Ak som sa to dokázal naučiť ja, tak to chcem aj od nich, také tie základné veci. Ale keď tam príde študent, ktorý nevie naozaj základy, tak ťažko ho potom púšťať niekde von do sveta, aby hlásal, že je náš absolvent. Ja môžem len povedať, že máš pravdu, lebo minulý rok, keď som štátnicoval, som ťa mal v komisii a naozaj celý čas bol ticho. Ešte, že ty si nebol ticho, ale ticho nebudeme ani dnes, keď si hovoril, že vždy sa pozeráš na to, aby si sa ty cítil v danej situácii, tak ty, keď si bol dieťa, ako si sa cítil, keď nemal si možnosť študovať detskú univerzitu? Vieš čo, ja som z dediny, takže ja som sa cítil veľmi dobre. Ja som študoval takzvanú detskú univerzitu na dedine. Takže vieš, boli sme celý čas niekde v lese, v horách. Uh-huh. Ale u nás bolo také pravidlo, že keď zazvonili zvony o 6. večer, tak to bol znak pre všetkých, že musia ísť domov. A tie zvony bolo počuť aj okolo, široko, ďaleko. Takže to si potom videl len taký húf z tých lesov, ako vyberajú mladí deti z tých lesov, sme skákali domov. Áno, a potom ráno, keď sliepky začali kotkodákať, tak si vedel, že je čas vstávať. To som nikdy síce nepočul, ale ráno zvonia zvony o 6. Aha, takže vy to tam máte takto dvojako, aj ráno, aj večer. No v každom prípade tie zvony sme si tak predstavili, že prebudili aj našich poslucháčov, ktorí sú súčasťou rannej show Trnavského rádia, a dozvedia sa aj o tom, čo sa deje na UCM-ke pre mladých ľudí, respektíve pre deti. Ranná show s Viki Chovancovou a Petrom Kováčikom. Dnes je u nás v štúdiu Trnavského rádia ako host prodekan pre rozvoj a vzťahy s verejnosťou Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave Andrej Brník. Dobré ráno druhýkrát. Dobré ráno ešte raz. Jednoduchšia funkcia nebola? Vieš čo, ja si ešte tiež len zvykám na toto oslovenie, hlavne od teba, vieš, keď to povieš tak ty veľmi tak oficiálne. Odborne. Tak dôstojne, hej, že máš takú vysokú váhu teraz. Nie len fyzickú, ale teda aj čo sa týka. Tak presne, váhu mám aj fyzickú, reálne vysokú, takže, ale je to pekné, keď to hovoríš ty, tak to znie milo. Ďakujem, takže aj tvoje slovo zaváži v prípade, čo sa týka rozvoja UCM-ky s tými vzťahmi, a vy si ich budujete už od útleho detstva so svojimi budúcimi študentami, pretože ste vytvorili taký milý projekt, volá sa to, že Detská univerzita svätého Cyrila a Metoda v Trnave. O čo ide? No, detská univerzita je vlastne, chceme odozdávať skúsenosti, ktoré nejakým spôsobom spájame s vedou a s vysokoškolským vzdelávaním aj tým deťom. Mm-hmm.
A počas toho týždňa, ktoré tie deti máme u nás na univerzite, tak každá fakulta im odozdá nejaké svoje skúsenosti alebo im ukáže svoje priestory. A myslím si, že je to naozaj pekný čas pre tie deti, aby sa dozvedeli aj niečo z toho vysokoškolského prostredia. No a toto už bol 7. ročník, čiže už naozaj 7 rokov fungujeme. Je to, čo sa týka aj tých detí, ktoré k nám chcú ísť každý rok, nemusíme robiť kvôli to, preto žiadnu reklamu. No, mm-hmm. My to vyhlásime, že teda je ten ročník ďalší a tie deti sa do nejakého mesiaca prihlásia. Máme ich dokonca viacej, musíme ich odmietať. Mm-hmm. Bereme dokopy 50 detí a tie deti potom počas toho týždňa chodia po jednotlivých tých fakultách, kde môžu zažiť naozaj niečo zaujímavé. Tento rok boli v pondelok na fakulte prírodných vied, kde pozerali si laboratória, 3D tlačiarne, robili s počítačmi, s dronmi. V útorok navštívili Inštitút fyzioterapie, balneológie a liečebnej rehabilitácie v Piešťanoch. Masírovali tam? Áno, učili sa ale dávať prvú pomoc. Aha. Mhm. A učili sa, ako sa, prečo sú ploché nohy a ako sa s tým dá potom liečiť. To by som aj chcel vedieť. Inak. Hej, zaujímavé. No a tento rok sme to mali ale 4 dní, lebo piatok bol štátny sviatok, tak sme to troška skrátili, aby tí rodičia, ktorí chcú mať predĺžený víkend, mohli s tými svojimi deťmi ísť viacej. Takže v stredu sme mali deň, kedy boli dve fakulty. Bola fakulta sociálnych vied, kde vlastne zrobili nejaký plagát, poster, ktorý sa snažili potom odprezentovať. No a potom neskôr filozofická fakulta zobrala na hvezdáreň, kde vlastne videli hviezdnu oblohu a kde im niečo viac povedali. A filozofovali tam o tom, že čo tie hviezdy znamenajú na tom nebi. Hej, je to také prepojené, vieš, tie hviezdy, filozofia jedno s druhým. My to chápeme, máme moto dňa, kedy sa veľmi vážne zamýšľame nad problémami tohto sveta. Nad životom. No a teda potom, ako pokračoval život tých detí na univerzite? No a potom to pokračovalo v štvrtok na fakulte masmediálnej komunikácie, kde vlastne sa rozdelili do skupín a tvorili si každý svoju takú malú reklamnú agentúru a napríklad ráno dostali nejaký produkt, že zubnú pastu a museli na ňu nafotiť fotky, vymyslieť nejaký reklamný, nejakú reklamu do rozhlasu, urobiť tomu nejaký status na Facebooku alebo na Instagrame. Čiže mali takým spôsobom takú malú jednoduchú reklamnú agentúru. Koľko ročné deti tam boli? Deti sme tam mali, väčšinou bereme od 9 do 15. Takže počkaj, ak to je už 7. ročník detskej univerzity, znamená to, že prví absolventi detskej univerzity už si pomaly dávajú prihlášku na vysokú školu a teda... Je to tak, lebo ja som zvyknem bývať na príjmačkách, takže videl som, tento rok sme tam mali dvoch. Wow. Dvoch študentov na masmediálku, ktorí sa prihlásili a boli kedy prvýkrát na detskej univerzite. Takže má to aj takýto výchovný charakter, alebo možno ukázať tým deťom, že inšpiratívny charakter. Že aj v ich okolí sa nachádza vysoká škola, ktorá môže byť pre nich prínosná. No a prínosný je pre nás aj dnešný rozhovor. V štúdiu Trnavského rádia sedí prodekan pre rozvoj a vzťahy s verejnosťou Univerzity svätého Cyrila a Metoda Andrej Brník. Ranná show s Viki Chovancovou a Petrom Kováčikom. O detskej univerzite sa dnes rozprávame s vyslaným človekom, ktorý nám vie povedať najviac. Andrej Brník tu spolu s nami sedí. Dobré ráno do Tretice. A dobré ráno do Tretice všetkým. Áno, aj tebe, Peťko, aj všetkým. Dobre, tešíme sa, že sme sa tu tak spoločne stretli a rozprávame sa o tom, že ako viesť deti k tomu, aby mali vo svojom živote tendenciu sa neskôr prihlásiť na vysokú školu, respektíve na univerzitu. A hovorili sme o tom, že Detská univerzita svätého Cyrila a Metoda v Trnave má už neuveriteľných 7 rokov a vieme aj to, že čo sa na tej univerzite deje. Nevieme ale stále, že čo na to hovoria tie deti, ktoré ju absolvovali. Mm-hmm. Vieš čo, ešte by som sa vrátil k tomu, čo si povedala, že možno nám ani nejde tak o to, aby tie deti sa neskôr prihlásili na tú vysokú školu, ako nám ide možno o to im nejakým spôsobom rozšíriť to poznanie a prísť na to, že aj v tom útlom veku, že svet není len o tých jednoduchých veciach, ale možno aj o tých takých zložitejších, hej, kde im každá fakulta sa snaží niečo aj z toho svojho vedeckého a to, na čom vlastne, na čo tu tie fakulty sú, na tú vedeckú pedagogickú činnosť, tak aj to im sa snaží ukázať. Čiže napríklad ja za nás, za masmediálku hovorím, že my sme radi, že sú, lebo my im ukazujeme tie médiá z tej opačnej strany, aby neverili tomu všetkému, čo naozaj sa v médiách deje. Takže vidia, ako sa vyrábajú tie reklamy. To je v dnešnej dobe aj veľmi dôležité podľa mňa, pretože ľudia nie sú úplne zvyknutí separovať skutočné správy od nejakých hoaxov a jednoducho, ak začneme od útleho detstva deťom vysvetľovať prostredie, v ktorom sa budú v živote nachádzať, tak možno aj to prispieje k tomu, aby ľudia neverili všetkému. Čo ich najviac zaujalo z toho celého programu? Lebo spomínal si, že teda na každej fakulte boli a môžeš tak vypichnúť nejakú jednu vec z každej fakulty. Vieš čo, na tých fakultách akože tie dni sú naozaj veľmi zaujímavé, tak fakulta sa im naozaj snaží ukázať to najlepšie, čo zo seba má. A my si tak robíme taký akože interný prieskum, pretože každý deň tam sme vždy im necháme nejakú tabulu, kde oni môžu písať, čo sa im najviac páči a čo sa im zase naopak páči najmenej.
Ja si myslím, že každý deň im priniesol do života niečo zaujímavé, pretože snažíme sa to robiť takouto metódou learn by doing, čiže učiť sa pri tom, že niečo robia. A myslím si, že ako deti, hej, deťom sa najviac páči, keď môžu robiť s počítačom, deťom sa najviac páči, keď môžu lietať na dronoch, deťom sa najviac páči, keď si môžu nahrávať nejaké rozhlasové reklamy a potom si to vypočuť. Hej, keď sa prvýkrát deti počujú, tak sami viete, že keď sa počujete svoj vlastný hlas, je to také vtipné, takže oni sú úplne z toho nadšení, alebo keď môžu robiť niečo s kamerami. Čiže tie deti akože zabaviť nie je náročné, ale na druhej strane... Nech to má aj zmysel. Áno, nech to má aj zmysel nejakú pointu hlbšiu a nech sa k nám vracajú na tie detskú univerzitu aj o rok a nech im to naozaj niečo do života dá. Ale zmysluplná nie je len Detská univerzita svätého Cyrila a Metoda v Trnave, ale vy máte rôzne iné projekty takýmto spôsobom zamerané. O aké ide? Ale toto už hovoríme potom o čisto fakulte našej z mediálnej komunikácie, lebo my sa snažíme trošička aj to naše know-how posúvať možno už od toho útleho aj tým študentom alebo žiakom na tých základných školách. A chodia tak napríklad k nám, nedávno sme mali projekt, kde sa žiaci zo základných škôl učili, ako zlepšiť svoje školské časopisy. Uh-huh. My sme na jednej strane radi, lebo im ukážeme, teda, my máme najoceňovanejší školský časopis na Slovensku, takže máme tam naozaj skúsených lektorov, ktorí im potom vedia nejakým spôsobom odozdať svoje skúsenosti. A to nie len pedagógovia, ale aj študenti. A takisto máme študentov, ktorí teda prídu, ktoré majú možno cez prestávky, im tam vysiela nejaké malé rádio, takže máme na to nejakých ľudí, ktorí ich možno že usmernia, ako robiť nejaké. Sami viete, že nie je to. Deti si myslia, že keď človek príde do rady, je to improvizovanie a toto sa im vždy snažíme vytlkť z hlavy, že nie je. Že nie je. A našťastie ste to vytlkli aj nám. Ale dnes tu improvizujem, lebo my sa s Andrejom Brníkom poznáme už nejaký ten rôčik, tak je to taký naozaj že príjemný rozhovor. A my sme naozaj radi, že si tu spoločne s nami a že vlastne ty si nás tak trochu svojím spôsobom aj spojil. Lebo keby nie teba, tak my dvaja tu nie sme. Za čo ale ti vlastne ďakujeme? Neviem, či v tom mal úplne prsty Andrej, ale tak prihrajme mu polievočku, veď napokon bude nás mať na tých štátniciach. Presne. No, teším sa na vás, na štátnice. Bude to ťažké. Dúfam, že nebudeme v tej komisii, čo ty. Jeden z vás sa určite rozplače a ten druhý uvidíme, čo s ním. A ten druhý bude Viki, lebo ja vydržím svoje emócie držať. V každom prípade ďakujeme, že si našiel čas a bol súčasťou ranej show Trnavského rádia. A ja ďakujem, bolo to tu naozaj skvelé. Andrej Brník, prodekan pre rozvoj a vzťahy s verejnosťou Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Hej, vy tam! Odteraz už nemusíte počúvať rádio. To najlepšie môžete sťahovať do smartfónov a tabletov. Trnavské rádio má podcast. Šikovná vecička, vďaka ktorej môžete počúvať aj to, čo ste v rádiu vôbec nepočuli. Áno, je to taká aj zábava, aj práca, všetko dokopy, no treba sa v živote tešiť na všetko. Podcast Do ucha nájdete v každej dobrej podcastovej apke. Alebo si kliknite na www.trnavskeradio.sk.